Super, sú už na trati. To si krásne zapojení. Čakáme na vodičku zo strana. Pozor, pán Hadica rovno pristojí. Ale čas máme zostreknutý. Výsledný čas 16:09, takže chalani dosiahli svoj rekord. Ľavý prúd 14:42, tak parádny zostrek na ľavom prúde. Dole strate. Ďakujem pekne. Tak a Žilber už máme na trati. Parádne spojené Hadice. Chalani, škoda. Veľká škoda. Pravý test dostreknutý v čase 14:98. Tak ako som opäť spomínala, veľmi rýchly výbeh, veľmi rýchla voda a ľavý prúd. Nestihol zakľaknúť.